už mám dosť týchto vašich sprostostí. Pome, poďte sem. Zorka, vstávaj. Julo, prečo? Si zatknutá pre podozrenie z trestnej činnosti. Ale to nemyslíš vážne, Julo. No, tak ľudia... Počúvajte, nechajte ju na pokoj. Ja keby som mohol, tak... Ja Zora, vstávaj. Prestaň, baba. Čo to? Nechaj ma zmizniť, čo robím? Ty čo sa rehoceš? Nič. Mám zatknúť aj teba? A čo si bol u voliča? Kde máš vlasy? Berte ich obidve. Ale Julo, toto predsa nemôžeš, my máme právo vedieť dôvod. Mami. Julo, čo robíš? Starú za pašovanie a mladú za napadnutie. Ale veď ona iba bránila svoju babku. Tak Emil, Julo, nechcem počuť ani slovo, odchod, poďme. Petruška, mami. Mucha. Vydrž. Tork. Ale vydrž, Mirka, vydrž. Peti. Dobrý. Šéfe, ja sa do toho naozaj...